Vitajte pri dnešnom zamyslení. Dnes budeme rozmýšľať nad slovom z Evanjelia Lukášovho z kapitoly 1. Vtedy povedala Mária: velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil v Bohu, mojom spasiteľovi, že zhliadol na poníženie svojej služobnice. Pocítili ste už niekedy Boží zásah vo svojom živote, že Pán Boh konal, že sa rozhodol pre vás? Ak áno, tak vás možno aj napadla otázka pre mňa, veď kto som ja? V jednej piesni sa spieva: kto som ja, že Pán zeme o mne vie a že ma pozná po mene? Často naša odpoveď na Božie konanie v našom živote je otázka: prečo ja, prečo teraz, ako to bude, čo sa bude diať? Niekedy našou odpoveďou na Boží zásah je skôr otázka ako pieseň chvály. Keď vám Boh zmení zabehnutý život, keď je vaša budúcnosť neistá, chce sa vám vtedy spievať žalm? Nie. Vtedy sa vám chce pýtať. Ona to neurobila ani raz, ani vtedy, keď jej Božie rozhodnutie podal anjel, ani vtedy, keď Božie konanie v jej živote potvrdila Alžbeta. Aj anjel vedel, ku komu ho Boh posiela, aj Alžbeta dobre poznala svoju sesternicu a povedala o nej krásne vyznanie: blahoslavená, ktorá uverila, že sa splní, čo povedal Pán. Si požehnaná, Mária, pretože si uverila tomu, čo povedal Boh. A vtedy Mária vraví slova prvého žalmu v Novej zmluve. Určite cíti ďaleko viac, ako dokáže vypovedať v slovách. Všetky jej zmysly sú naplnené Božou láskou. Jej radosť je úplne hlboko v duši, lebo je to osobné. Poznáte to. Najprv ste museli dať Bohu miesto na stretnutie, priestor. A potom ste zbadali, ako koná vo vašom živote. Najprv ste vyznali: Pán môj a Boh môj, aby potom Pán Boh mohol pokračovať vo svojom pláne pre váš život. Dať priestor Bohu vo svojej duši, vo svojom srdci, vo svojej mysli, vo svojej práci aj v rodine. Dať mu priestor, aby bol blízko pri vás. Nikto nemal Ježiša bližšie ako ona, pod srdcom, vo svojom tele. Ale to neznamená, že ho nemôžeme mať blízko aj my, duchovne. Ježiš môže byť v našom srdci. Už bližšie sa ani nedá. No je pravdou, že jeho blízkosti sa niekedy obávame. Radšej nech je ďalej. Budem si radšej držať odstup. Nechcem, aby ovplyvňoval môj život až do takejto miery, aby som sa musel vzdať svojich plánov. Príliš by mi do toho hovoril. Príliš by som mohol byť na ňo naviazaný. Až príliš blízko, to nie je dobré. Stačí mi také na rýchle použitie, keď to bude nutné. Veď v mnohom si poradím aj sám, aj v práci, aj v rodine. Viem robiť správne rozhodnutia, iba ak by niečo nevyšlo, tak možno potom. Aký je dôvod žalmu, ktorý povedala Mária? Aký je dôvod našej piesne? Že zhliadol. To povedala. To považovala za najúžasnejšie Božie rozhodnutie v jej živote. Že ju zbadal, že ju vôbec zbadal v tom meste, o ktorom ľudia hovorili: a môže byť z Nazareta niečo dobrého? Tam ju našiel. Nebola dcérou veľkňaza, ani člena rady, ani bohatá, ani vzdelaná, ani vážená. Ale Boh ju videl a vybral si ju pre svoj zámer zachrániť ťa. Jeho plán začal ňou, videl ju zhora, ale nezostal vzdialený. Videl ju tam v hĺbke chudoby, jednoduchosti a rozhodol sa do tej chudoby a jednoduchosti zísť aj on, aby bol blízko tým, ktorí sú nepatrní, zastrčení. Milý brat, milá sestra, na čo by ti bol Boh, ktorý sa na teba pozerá z vrchu, ale ty na neho nedosiahneš a nedovidíš. Ale ty takého Boha nemáš. A keďže to vieš, aj ty máš dobrý dôvod zaspievať žalm.
Pomodlíme sa. Ďakujem, že si ma našiel, Bože, že si ma zbadal. Chcem, aby si ovplyvnil môj život a vstúpil do mojich plánov a použi si ma vo svojom pláne pre tento tvoj svet. Amen. Se vším, co má. Krásne sny mám.